Je tu ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Škriatok Grinch, Jim Carrey. Spielberg Brno. Vysočina Jihlava. Almaherské more. Tichý alebo indický. Dám tichý. Dvanásť deleno 6 krát 2. To je krát 666 deleno 9. 666 deleno 9. 9 krát 7 je 63. 36. 74. Cortina d'Ampezzo Taliansko. K2 Čobory. Ameriku pred Kolumbom Vikingovia. Čo nepatrí medzi trpazličie planety. Mars. Lauren Clement, Trainspotting Danny Boyle, Sex v meste New York, Hudson, nie Eba, nie Boga, to nie, Faga, nie Boha, nie Cfa, Cfa. Václav IV. Brat Zigmund. Je o 1, o 4, o 9, o 16, o 25, to je 70, 60. 2 na 2, minus 2, 4 na 2, minus 2, 8 na 2, minus 4, 9 na 2, 81, minus 6, 75. Päť minus tri, šesť minus dva, šesť minus tri sú tri. Jeden riadok básne je verš. Švédsky panovník Karol XVI. Gustav. Jednotka. Dvojka, štvorka. Ktoré dva tvary sa nepatria. Takže ideme na to. Jednotka ide smerom doľava. Dvojko, keď otočíme doprava. Trojka ide doprava. Štvorka ide doľava, štvorka, keď to otočím, ide to zľava doprava. Keď som si to nejako čudne poznačoval, musím to ešte zatvoriť. Takže jednotka nám ide smerom doprava. Dvojka, keď otočím, to pôjde smerom doľava. Aj trojka ide, keď to otočím doľava. Štvorka tiež doľava. Peťka doľava, takže musí to byť iba jednotka šeska. Dobre. Profesionálny boxer nebol Phelps. To by mal byť plavec Phelps. Keď to dám dokopy. Dve. Dve modré, dve žlté.
a bez, ale to vyzerá byť iba tu v štvorke. Ralf Schumacher, prvý prezident Havel. Nobelová cena Seifert. Šesťvoľník, päťvoľník, štvorvoľník, trojvoľník, jednotka. O 2, o 4, o 6, 8, to je 50. 8, 8, 4. To 22 nám zostali. 18, 22 nám zostali. 16, dobre, štvorka to bude. 7 pádov. Mili, mikro, nano, piko. Žiadne 5,9,8 tam nebude. Dve čísla, 5,9,8 nie. Takže 6 tam bude určite, začína to 6. Takže 602 alebo 667. Tak vyskúšame, keď to bola 602. Dve čísla sú správne, 602. Socialistický štát Vietnam, trpazličí Ceres, Frankenstein, Mary Shelleyová, Nové mlyny na Južnej Morave, Božie mlyny mielu pomaly, Thomas Hardy. Ktorý obraz zapadá logické navigeto nám dokopy. Dokopy dať. Takže bude to štvorec a jedna čiarčka, jednotka. Paul Allen, Bill Gates, Jack Nicholson, červená, modrá, žltá, 3. Ešte 5. Serengeti, Tanzánia, Bretonsko, Francúzsko, tradícia, zodpovednosť, prosperita, Madrid, viditeľná časť zubu, korunka, pretekár, Rubiková kocka, domáce zriedanie je slon, iných ľudí, keď to dám dokopy a otočím, dokopy a otočím, takže trojka. Svätý Patrik, Írsko, Spielberg, Babžinec, Radílek, Praha, ostrov doktora Morova, Wells, najväčší hrad Pietrovský hrad. Tak to je, Peťka nie. P
Teraz ideme na toto. 5, 6 nie, zostali tieto 4. 4 nie. 1, 2, 3. Chýba ucho. 2. Snežka 1602. Laurentium LR. Super, spokojnosť.